Čus, ja vás vítam u ďalšieho videa a dneska to je zase hry Minecraft. No a dneska pôjdeme ako vždycky na CD. Prepáčte za toto. Prepáčte. Počkajte, ale fakt. Dobre, a môžeme sa do toho pustiť. Načíta sa nám to, rýchlo. No a že sa to načítava. Viete čo, ja sa ozviem, až keď to bude alebo nie. Už teraz. Do prdele! Počkaj, tak. No, uvidíme. Ja nemôžem sa mu to odvolať. To je smoliar. Môj spolužiak. To je smoliar taký. Ale nevyčlánte CD. No takže čo už. To je taký smoliar, to prdel. Koniec už. Takže urobím strich, takže uvidíme sa. Takže som tu spätky a neviem prečo vytvorilo mi to taký istý svet. No ale čo už. Aspoň sú tu ovečky. Čo už. Teraz si ich zabijem. Počujem ti. Počujem. Umri. Počkajte. Počkajte, ja urobím strich, aby to video nebolo také. Takže som tu spätky a odpísal som mu. A môžem sa pustiť do... Kde? Tu jak má pekne sfejlilová. Kde je tá ovca? Je tu. Tak. To sa nepáčilo. No dobre, toto by sme mali, ale chcem nájsť nejaké tie hentie plány, tie sú dosť pekné, nech sa páčia celkom. Fú, ja sa asi budem búliť dlho. Nechcem kopať. Tak. No. A už budú o mnoho častejšie. Asi každý robím videjku, alebo cez týždne možno nebude, neviem. A cez týždne asi nebudem. Iba cez víkend. No proste keď budem mať čas. Budem sa snažiť teraz čo?
najviac robiť videjka. Ale keď nebudem mať čas, tak nenatočím, ako ďalej, tak áno. Ale zase aj môj YouTube, na ktorom som každý deň. Musím mať čas. YouTube je super. YouTube je super! Zase mi to robila som... Aha, tam to dobre vygenerovala, lebo to ostalo môj. Najprv, aby som sa tam dostal, ja potrebujem loďku. Takže ideme si vykraftiť loďku. A tak nejdem. Tam. Tamto! No krava to zabijem. Toto sa mi hodí. A tak dve v sebe. Toto nemá loďku. Tak. Zabijem tu kravu. Tu si rovno nerobím crafting. Tak. A vyrobím si patene a vodičku. Ja chápem, prečo tu sa odtýrovajú opatne. Opatne. To je za slovo. Odpovím. No, aspoň mám loďku. Tak. Tak. No, budem zdržovať, ja už idem tam hore. Tak ideme hore. No a dneska ráno som natáčala ešte Roblox Pokémon Brick Bronze. Ale máme tam malú nehodu proste. Ja som vyšiel z domu, z takého, čo tam bolo to. A proste mi sa zrušilo natáčanie. Nechápem, čo to bolo. Au, prečo je to malé také malé? Nechápem fakt, čo to bolo, no ale čo už, nevadí. Aspoň máte Minecraft. A dneska vyjde video s mistrom Skeletonom. Tak to povedať ešte. Takže sa môžete tešiť. Ja sa tiež teším. No, kde sa obytujem. No, som mohol začať, ja to je pekne. Ťuk, crafting. Fuj, na odpočinku, tak si pôjdem stiahnuť si resource pack. Lebo ja chcem resource pack. Vypadá to, že žiadny nemám. Mám resource pack. Som si ešte stiahol na môj Minecraft. Takže si ho stiahnem. Tak. Mal som spojené na začiatok Pokémon TCG online, ale máme tu malý problém. Nechce sa mi to stiahnuť, že nie je to kompatibilné s touto verziou. A to som smutný. No zakrýva to stýva. Toto ja nepozerám. Takže to ma nezajíma.
Tak. Tak. To je pekné normálne. Tak. Oh. Čo je? What? What normálne? What? To je, že... What? To je... Tak toto je cool. Toto je cool. Tak. Tak. Nie. Už sa snieva. Fuj. Tak, vyspíme sa. No a pravdepodobne nemám čo robiť, takže toto je bolo pre dnešný diel všetko. Dúfam, že sa vám video páčilo, nezabudnite dať like a uvidíme sa dneska u ďalšieho videa. Čus!